Ahojte, volám sa Frank Brillman a pracujem pre Profile Viewer. Rád by som vám povedal niečo o údržbe nákladných pneumatík. Takže, čo musí nákladná pneumatika spĺňať podľa zákona? Nuž, musí mať hĺbku dezénu aspoň 1,6 mm a nesmú byť viditeľné žiadne vydutia v kostre ani oceľ. Je to veľmi dôležité, pretože oceľ hrdzavie a predstavuje riziko. Túto minimálnu hĺbku dezénu 1,6 mm uvidíte presne v drážke dezénu. Aby ste jazdili na dobrých a bezpečných pneumatikách, je dôležité každý deň vozidlo obísť a skontrolovať. A všimajte si hlavne akékoľvek nezvyčajné veci, ktoré uvidíte. Tými nezvyčajnými vecami myslím napríklad hrča na bočnici, teda vydutia, alebo sa im hovoria aj prsty. Skontrolujte hĺbku dezénu a hlavne to, či sú tam všetky skrutky kolies. Rozumné je každý týždeň, keď už vozidlo obchádzate, skontrolovať aj tlak v pneumatikách. Najjednoduchšie je poklepať kladívkom po behúni. Ak počujete tupý zvuk, tlak nie je v poriadku. Ak počujete zvonivý zvuk, viete, že je v nich dostatočný tlak. Máte pochybnosti o tlaku a chcete ho predsa len skontrolovať? Urobte to však len v servise. Pri kontrole si všímajte hlavne to, či na ráfiku nie sú stopy hrdze. Stopy hrdze znamenajú, že skrutka kolesa môže byť uvoľnená, takže matice dotiahnite. Ak počas cesty uvidíte v pneumatike skrutku alebo klinec, nikdy ich nevyťahujte na ceste, choďte najprv do servisu. Jasné pravidlo znie, pri podhustení o viac ako 2 bary, choďte do servisu a dajte pneumatiku skontrolovať, lebo je určite deravá. Správny prevádzkový tlak tejto pneumatiky je bežne 9 barov. Ak nameriam 7 barov, tak sa naozaj niečo deje. Vtedy choďte do servisu a dajte pneumatiku opraviť. Pneumatiky sú jediným kontaktom s vozovkou, takže dobrá pneumatika so správnym tlakom je pre vašu bezpečnosť nesmierne dôležitá.